Janka, Ľubo, ahojte, vitajte. Ahojte. Ahoj. Som rada, že ste dnes obidvaja, pretože ja sa musím priznať, Janka, mne si chýbala veľmi na tej zelenej vode, ale na druhej strane musím povedať, že teda naozaj Ľubo sa toho zhostil výborne, ako aj solový spevák, a vidno teda, že sa dá na neho spoľahnúť, a je to tak aj v celom živote, vždy, vo všetkom, dá sa na neho spoľahnúť. Nie, Alenka, nedá sa na neho spoľahnúť, je strašne nespoľahlivý, zabúda a neviem, čo by som ešte k tomu povedala, nejdem radšej hovoriť nič. Toto som sa asi nemala opýtať, Ľubko, je to pravda? Ja a ťa iba chce naštvať. Vôbec neviem, o čom hovorím. Vôbec netuším. Tak dobre, tak to je výborné, tak to je super, to je dobre. Nevadí, keď nevieš, o čom hovorí, tak aspoň to nezabudneš a nebudeš ani na to riešiť. Dobre, takže no, niečo sme sa dozvedeli, čo sme nechceli, ale ja viem, že toto bolo len také bodnutie trošku. Ale o tom je život. No, keďže máme teda leto za sebou, tak sa pýtam dnes všetkých a samozrejme opýtam sa aj vás. Aké bolo toto leto? Bolo pekné, bude spomienkové. Výborné, bolo horúce. A boli ste aj na dovolenke niekde? Boli sme len na predloženom víkende s malým a s deťmi, s Lenkou, s jej priateľom a tak. No super, výborne. A chystáte sa teda niečo v zime podniknúť, nejakú dovolenku? Či keď že v lete nebol asi čas? No určite nie. Zimné dovolenky my neližujeme, takže ani nebude zimná dovolenka. Budeme radi, keď sa budeme pekne doma hriať. No, však to, aby sme sa ešte aj mohli hriať. Janka, a vlastne teraz je tá jeseň, keď sa zberá úroda a robíme si také zásoby na zimu, a tak som zvedavá, že či aj ty si nejaké bylinky, alebo sušíš huby, alebo zaváraš, alebo takéto niečo. Zavárala som veľa, Alenka. Zavárala som uhorky, jablčka, marhule, čerešne, čučorietky, no všelilenčo. Ale sadí všetko Lenka, ona je taká hlavná na toto, ja nie. Ona to sadí, ak som dobre rozumela? Áno, Lenka všetko nasadí a ja to potom už len zužitkujem. No ty to spracúvaš, no tak veď to je tiež dosť teda taká robota pracná. A Ľubko, čo, na huby chodíš ty, alebo? Bol som iba raz, nemám čas, a druhá vec, aj povedali, že rastú, ale buď som nenašiel, alebo nerastú. Tak si nenašiel? Máličko. A čo teraz dáte do vianočnej kapusnice? Čo? Hubové korenie. Tak aj tak sa to dá. Dobre, takže troška sme si nazreli do súkromia, no a samozrejme, že nesmiem vynechať ani otázku, teda, že či sú nejaké nové piesne, či sa niečo nové chystá, máme sa na čo tešiť? Tak tešiť, ja si myslím, že áno, vždy je sa na čo tešiť, lebo vždy niečo, aj keď málo, vždy pripravíme, lebo už aj toho času neostáva toľko ako kedysi. Ale snažíme sa, samozrejme, sú aj nejaké nové pesničky, ako nový Zlatý šláger, popri tom ďalšie, ktoré vznikli ešte, ktoré v podstate mohli ísť tiež do Zlatého šlagra, ale už sme ich zužitkovali niekde inde. No a samozrejme aj nejaké ľudovečky nové robíme, takže stále niečo. Nie je toho veľa, priznám sa, ale niečo robíme. A chystáš aj nejaké solovky ešte? Lebo vidíš, ako občas aj také veci treba mať nachystané, že teda, aby si dokázal zaskočiť, keď príde takáto príležitosť. No ja už som solo spieval, tak teraz už len Janke, aby ona mohla solo bezo mňa, hej? Takže teraz zase Janka bude, áno? Môže byť. Dobre, rada sa s vami rozprávam, je mi s vami dobré vždy, ale tak určite radšej vás počúvam a určite vás radšej počúvajem aj naši televízni diváci. Takže ďakujem vám pekne, že sme si troška poklebetili a poďme opäť spievať. Nech sa páči, skupina Duet. Ďakujeme pekne. Ďakujem pekne. No tak teraz si dáme opäť niečo rýchlejšie a bude to už spomínaná ako v uputavke pieseň Nádych lásky. Nech sa páči.